Dobrý večer. No, vlastne, no, ďakujem. Čítam, pardon, že predáte digitálny cestovný komplet. Dobre volám? S montážou, to myslíte, že by ste montovali vy? 9400. Tie konektory. To tam je všetko? Tak na príjemských slovenských českých programov. Nová, nový záruka. Jaká záruka, prosím vás, koľko? 2 roky. 2 roky? 2 roky, no. Cena je s kartami. Pardon. Teda, že a príjem slovenských aj MTT, alebo ja som z Trnavy. Je to nejak nastaviteľné, že otočím to napríklad na Nitru a bude to chytať tie stanice odtiaľ? Nie, to je zase celý to z Družice. Na Družicu. Takže to sú není tie stožiare. A tá Družica je kde? 36 000 kilometrov nad nami. Aha. A čo vlastne potrebujete, povedzte? Sekundu. Kde to mám? Sekundičku. No lebo rozmýšľal som aj, že rozmýšľali sme ten digitálny satelit. Vlastne ani neviem, čo je to ten komplet, ale chceli sme, lebo máme len tí stanice, jednotka, dvojka. A to aj viacej by sme chceli. A hlavne tí českých príjmu, lebo tam chodí tá záhrada, záhrada sa to. Evi! Čo je? Jak je to? Žuli Leskotová. Ja neviem, by ste to kedy mohli montovať? To je behom dňa? No teraz už asi nie. Haló, počujeme sa? Ja neviem, behom týždňa, aj tohto? No vy ste Trnavy? A odkiaľ si? Čiže som Trnavy. No a to, presne, ďakujem, že je to kompatibilné aj s tými rôznymi televízormi, ja mám strašný ten príjimač. No dobre, lebo ja to mám tým málo tých dierok, no. Dobre, no. Potom zavolajte, keď viete, kde to je. Nepočul som vás. Potom zavolajte, keď viete, kde je. Chcieť. Ja chcem. Ale tu je na... Počkaj. Tu je napísané, že dva Pozrad, alebo čo? 2 konvertory 8800, to sem s montážou. Ja by som to ako nevedel namontovať sám, myslíte? Sám by som to nemontoval, potrebujem vás k tomu. Viete namontovať, ja vás nepoznám. Tak to je jasné, ani ja vás nepoznám vlastne. Tež neviem, či to viete, ale asi to viete. Áno. To je absolútne ukradnuté, kde ako vlastne ja sa nachádzam. To pôjde všade ten signál. Aj keby to bolo ako nejak hlboko v zemi, že by som mal v pivnici televízor a... Lebo ja mám v pivnici taký bungalovček a tam ako ja robím si. A to by aj tam fungovalo. A preto je tu 2-3 metre pod zemou. Mám tam vínko, tak. Haló.
Tak ja neviem, s kým sa teraz rozprávam. Nepočujem nič. No, počujem nejaké zvuky. Tam ten signál asi je digitálny, sa nám stráca. Ja môžem ojebať takto, takéto vybavovanie. Ale haló. Tak ale predávajú to, alebo čo? Volám v noci, volám tu a už som spadaj z toho a nič. Deno, opýtaj sa, či to predávajú, alebo tak čo? Tak ale kedy to potom dostaneme? Neviem, dostaneme moje meno, ty kokos. Čo?